Zdravý úsmev sa začína starostlivosťou. Vítajte pri našom podcaste o zuboch a zubnej starostlivosti. Zuby vyriešil s doktorom Alexandrom Šilom. V tejto epizóde sa budeme venovať téme, ktorá sa týka každého z nás. Dentálna starostlivosť a prevencia. Pozrieme sa na to, prečo je prevencia základom úsmevu, ako sa dá predísť komplikáciám a ukážeme vám, že starostlivosť o zuby nie je len o liečbe, ale najmä o správnych návykoch. Pán doktor, dobrý deň. Dobrý deň. Tak dentálna starostlivosť a prevencia je teda naša téma. Ja som síce nevyštudovala lekárstvo, ale predpokladám, že takáto téma už sa rieši možno aj v prvom ročníku na vysokej škole. To už ja si nepamätám presne, že kedy sa to začalo riešiť na vysokej škole, lebo ja som išiel na vysokú školu v roku 1990, čo už je 36 rokov. No len som tým chcel povedať, že je to absolútny základ, teda, čo asi by mal ovládať nielen odborník, ale aj každý, kto sa chce o svoje zuby postarať, aby bol zdravý. Povedzme si, že čo všetko zahŕňa vlastne tá dentálna starostlivosť a tá prevencia, tento pojem, čo si pod tým všetko môžeme predstaviť? Každý by sa nám mal zapamätať tú jednu základnú informáciu a to je, že čistý zub sa nepokazí. A keď sa nám nepokazí, tak ušetríme si tým bolesť, nejaké spoločenské znemožnenie alebo že sa človek hanbí usmievať a v neposlednom rade si ušetrí aj kopu peňazí, keďže dneska bohužiaľ tie zuby nie sú hradené z verejného poistenia tak, aby to bolo bez poplatku, bez doplatku pacienta, takže na konci dňa si tým vieme ušetriť aj naozaj kopu peňazí. Ja tú prácu robím už 30 rokov a vidím, že nech sa akokoľvek snažíme, nech robíme krásne výplne, dobré výplne, perfektné koreňové výplne, korunky, fazety, implantáty, čokoľvek. Ak sa o to človek nestará, tak všetko ide na konci dňa do koša a akékoľvek ošetrenie sofistikované urobíme, vždy je to horšie ako stav, keď ten človek nepotrebuje od nás vôbec nič. To znamená, že najlepšia plomba je vlastná sklovina, najlepšia koreňová výplň je zdravá zubná dreň, najlepší implantát je vlastný koreň, najlepšia korunka je vlastná sklovina a tak ďalej. To znamená, že ja by som chcel nejakým spôsobom apelovať na pacientov aj urobiť nejaké kroky k tomu, aby sme obrátili tú zubarinu z hlavy na nohy a to, že my sa nebudeme snažiť nejakým spôsobom robiť krásne korunky, krásne implantáty, perfektné plastické operácie na ďasnách a všetky podobné sofistikované veci, ale snažiť sa udržať pacientov zdravých tak, aby nás čo najmenej potrebovali. Na konci dňa to je benefit pre všetkých, lebo pacient nemá starosti, nič ho nebolí, nemusí chodiť na naozaj že dlhé ošetrenia, mať nejaké provizórne riešenia, hanbiť sa, že zle vyzerá, alebo mu páchne z úst, alebo niečo. A na konci dňa ušetrí, že naozaj veľmi veľa peňazí. My sme si robili nejaký rešerš a v západnej Európe to vychádza tak, že každé euro investované do prevencie vám ušetrí 10 až 30 eur v následných zákrokoch. To znamená, že je to výhodné pre všetkých zúčastnených a hlavne pre tých pacientov, že venujú tomu doma tomu čisteniu venujú pár minút ráno, pár minút večer, niekoľko desiatok minút raz alebo dvakrát ročne u toho stomatológa a dentálnej hygieničky, ale ušetria si tým, že naozaj, že hrozné prachy na tých drahých zákrokoch, nepotrebujú žiadne implantáty, žiadne korunky, žiadne fazety, nepotrebujú nič. Vedia si odriznúť jablko, vedia si odriznúť klobásu, vedia si odriznúť čokoľvek. No, myslím, že z toho, čo hovoríte, už sme úplne všetci presvedčení o tom, že nemáme sa o čom baviť, že skrátka toto sa naozaj oplatí. Kedy s tou dentálnou prevenciou a starostlivosťou vlastne začať? No, čím skôr. Akože u detí, ako náhle máte prvé zúbky, tak treba ich čistiť
a treba od detstva chodiť ku tomu stomatologovi minimálne na tie preventívne prehliadky. Jednak kvôli tomu, aby vás naučili, ako si tie zuby čistiť. Druhá, aby si to dieťa zvyklo na to prostredie, že keby náhodou, keďže tie mliečne zuby sú menej mineralizované a sú náchylnejšie na kazy, že keby tam náhodou niečo vzniklo, tak aby sa to zachytilo v skorom štádiu a nebolo treba riešiť nejaké opuchy alebo veľké bolesti. A to isté, keď vyrastú trvalé zuby, aby naozaj už to dieťa si ich vedelo čistiť, bolo ochotné čistiť a keď tam náhodou niečo vznikne, keď není, že úplne perfektné spolupracujúce pri tom čistení, aby sa to zachytilo čím skôr, aby naozaj sme sa vyhli nejakým extrakciám, koreňovým výplňam u detí a u dospelých takisto. To znamená, že treba chodiť aspoň raz ročne u niektorých, ktorí sú nie až takí veľmi celkom čistilci doma, tak dvakrát ročne na tú dentálnu hygienu a preventívnu prehliadku, aby sme našli tie zárodky kazov naozaj vo veľmi skorom štádiu a urobili to za pár desiatok eur a neriešili tam implantáty za tisíce. Na konci Napriek tomu ešte mnohí dnes stále vnímajú, keď idú na dentálnu hygienu, že je to možno nejaký zbytočný luxus pre nich. Ale zrejme tá profesionálna starostlivosť a to ošetrenie je niečo iné ako len to, že vás to zbaví zubného kazu. No, dentálna hygiena vás nezbaví, že zubného kazu, tá vás zbaví zubného kameňa, lebo dneska aspoň teda z mojej praxe, ľudia neprichádzajú o zuby kvôli zubnému kazu väčšinou, ale kvôli ochoreniam závesného aparátu. To znamená, ako sa to ľudovo hovorí, kvôli paradentóze. To znamená, že ten zub sa vám nerozpadne, ale sa vám vykýve. A treba ho vybrať a nejakým spôsobom nahradiť. Čo je vždy nemilé aj funkčne, aj finančne. Ja viem aj z vlastnej skúsenosti, že častokrát, hlavne čo sa týka toho čistenia zubov, že riešime možno viaceré otázku, že či tvrdá alebo mäkká zubná kefka, čo z toho si zvoliť. Podľa vás, aké najčastejšie chyby robia doma ľudia pri každodennej starostlivosti o zuby? No, že ju nedodržujú, to znamená, že si tie zuby nečistia. Čiže zanedbávame? Zanedbávanie, áno, to viete, to keď niekto príde ku mne po pol roku a vidím, že tam má nánosy kameňa a mi hovorí, že umývam si každý deň. A nie je to len tým, že nepoužíva napríklad správnu zubnú pastu? Na zubnej paste takmer nezáleží. Akože jej účel je to, aby to trochu penilo a aby vám to de facto chutilo, ale vy potrebujete mechanicky odstrániť plach z tých zubov. Čiže aj keby som nemala žiadnu zubnú pastu a iba by som si zuby vyčistila bez pasty, tak aj to je vlastne rovnaké ako s pastou. Alebo lepšie možno. Takmer rovnaké. Alebo rovnaké. Takmer rovnaké. Ale nikto to nechcel byť bez pasty, lebo je to otrava. S tou pastou je to príjemnejšie. Keď ste hovorili o tej kefke, tak lepšie je jemná, lebo vám nepoškodí ďasná, nepoškodí vám povrch zuba. Ako keď máte nejakú naozaj tvrdú a drhnete s tým o život, tak si môžete poškodiť ďasná aj povrch zuba potom. Potom sú z toho tzv. Klinové defekty. A výborné sú dneska všetky možné sonické kefky, ktoré vám uľahčia to čistenie a vyčistia vám ten povrch zuba naozaj veľmi dobre. Ale ešte dôležitejšie je používať nástroje na medzizubné priestory, pretože väčšina aj kameňa, aj kazov vzniká u dospelých ľudí v medzizubných priestoroch. To sú tie klasické kefky. Také malé, také štetinky. To sú tzv. Medzizubné kefky alebo zubná niť. Lebo niekto si môže pod tými tenkými kefkami predstaviť tzv. Jednozväzkovú kefku. To je tá single, taká iba jednoduchá taká. Taká veľmi, veľmi úzka.
ktorá sa používa na dočisťovanie niektorých priestorov, kde sa normálne kefko nedostanete. Ale hlavne na tie medzizubné priestory sú tie tzv. Medzizubné kefky a zubná niť. Keď máte, že naozaj tie zuby natiesno trošku sú krivé, že sa nejako prekrývajú a nechcelo sa vám ísť na strojček, tak je tam dobrá tá niť, keď sú tie priestory trochu väčšie, alebo prípadne tam máte, že nemáte zuby úplne pri sebe, že máte medzierky, tak tam je určite lepšia medzizubná kefka, lebo tým si vyčistíte tie zuby lepšie ako tou niťou. Ale určite na 100% treba používať niečo na čistenie medzizubných priestorov. Čiže nestačí len samotná zubná kefka, ale že treba mať ešte aj takéto náhradné alebo prídavné príslušenstvo. Prídavné príslušenstvo, to znamená medzizubná kefka alebo zubná niť, pretože hovorím, v dospelosti 90% alebo možno aj viac ako 90% kazov vzniká v medzizubných priestoroch. To znamená tam, kde sa tie zuby vzájomne dotýkajú, pretože tam sa nejako nedostanete s ničím iným, okrem týchto dvoch nástrojov. Ústna sprcha to vám určite nevyčistí. A ani špáratka, ani nič podobné. Proste zubná niť alebo medzizubná kefka. A ústna voda? Pán doktor, doporučovali by ste používať, alebo ústna nie voda, je to nevyhnutné? Nie je to nevyhnutné. Zase my tú ústnu vodu doporučujeme po chirurgických zákrokoch, keď potrebujete mať trošku utlmené tie baktérie v ústach, alebo pri nejakých ťažších paradontologických stavoch. To znamená, že máte tam, že ste to zanedbali a máte tam veľa kameňa a teraz tam máte veľký zápal, tak sa to očistí a potom sa nejaký čas doporučuje ako doplnok ústna voda. Ale inak nepotrebujete. Ja sa vás teraz budem pýtať úplne také základné otázky, ale na druhej strane si myslím, že opakovanie je možno matka múdrosti, tak jednou z tých základných otázok určite je, že ako často si čistiť zuby. Je jasné, že asi ráno a večer, ale že či teda si máme čistiť zuby pravidelne po každom jedle? Pravidelne po každom jedle asi netreba, ak teda nejete dvakrát denne, ale ráno a večer je ideál. A ako často meniť zubnú kefku? No, po nejakých 2-3 mesiacoch. Alebo keď vidíte, že proste už je taká nejaká, že proste sú tie štetinky také vykrivené. To je už najvyšší čas. Pán doktor, čo sa týka samotného zdravia našich zubov, tak na tom sa podieľa teda aj to, čo jeme a to, čo pijeme. Sú nejaké potraviny, ktoré napríklad zubom, nazvime to, že prospievajú a niečo, čo tým zubom vyslovene, že škodí? Takto, keď zuby už sú vyrastené v ústach, tak ich zloženie de facto, zloženie skloviny už nejako nevieme ovplyvniť. To znamená, že ak máme zuby vyrastené, už ich nevieme ovplyvniť, že by sme im nejako pomohli. Akože kým sú ešte vo vývoji, to znamená, že nie sú prerezané, tak nám veľmi pomôže dostatok vápnika a je vhodné používať fluoridovanú soľ, pretože do skloviny, keď sa zainkorporuje v tomto vývojovom štádiu trochu fluorhydroxyapatitu, tak tie zuby sú výrazne odolnejšie voči kazu. Akože dajú sa kúpiť fluoridované soly, ktoré používate ako normálne klasickú jodidovanú. Tieto fluoridované majú samozrejme aj jód. To znamená, že umožňuje to zdravý vývoj štítnej žľazy, zdravý vývoj zubov. To znamená, je tam tá dávka prispôsobená tak, aby to nepoškodilo, aby nebola toxická. A týmto vieme v tomto štádiu zlepšiť kvalitu zubov. A zhoršiť ju vieme tým, že si ich v prvom rade nečistíme a druhá vec je sladké a lepivé potraviny. Proste čokoľvek, čo keď rozžujeme, ostáva lepkavé a je to navyše ešte sladké, tak to je koniec sveta. Proste to vám tam ostane na tých zuboch, baktérie to majú ako potravinu a metabolitom, to znamená, že koncovým produktom metabolizmu glukózy alebo cukrov sú rôzne kyseliny, ktoré vám rozleptávajú povrch zuba. Keď vám rozleptávajú
povrch toho zuba, tak do tej organickej matrix sa vám nasťahujú tie baktérie a ten proces deštrukcie skloviny a potom neskôr dentínu pokračuje a urýchľuje sa. Môže napríklad v prevencii pomôcť aj žuvačka? Že zjem koláč a potom si dám žuvačku. Žuvačka pomáha tým, že jednak tým samostieraním, to znamená, že ako sa žuvačka hýbe a obtiera sa o tie zuby, tak pomáha mechanickému očisteniu a takisto aj pri žuvaní vzniká alebo sa tvoria sliny viacej ako bez žuvania a tým pádom je viacej obmývaný povrch toho zuba. Takže áno, pomáha to, ale určite to nenahradí zubnú kefku. Akože treba tie zuby poriadne očistiť potom. Ja predpokladám, že aj vy na vašej klinike Shield Dental Clinic motivujete ľudí, teda aby chodili na prevenciu a aby sa starali o svoje zuby. Ako konkrétne to robíte? No tak jednak im informujeme a druhá vec je, teraz sme naozaj zaviedli taký program, sa to volá, že program Zdravé zuby, ktorý motivuje ľudí k tomu, aby chodili na preventívne prehliadky a dentálnu hygienu. Robíme to ako, dávame na to zvýhodnenú cenu, ponúkame im, keď je pacient v tomto programe a dodržuje ho, tak potom má predĺženú záruku na všetky zákroky, pretože vieme, že keď sa o to človek stará, tak tá vec dlhšie vydrží a viem, že to aj tak nebude musieť opravovať, keď sa o to ten človek stará a má potom zľavu na ostatné zákroky. Takže snažíme sa tých ľudí motivovať k tomu, aby naozaj chodili na tú prevenciu a dúfame, že sa nám podarí preorientovať tých ľudí tak, aby nechodili len riešiť prúsery, ale hlavne, aby naše ošetrenie potom vôbec nepotrebovali. Akože ja si robím rád implantáty, aj korunky, aj všetko, ale mi to príde nezmyselné, keď ja viem tých pacientov naozaj dostať do stavu, že to nebudú potrebovať. Čiže vlastne riešite aj vy prípady, pri ktorých si častokrát možno aj vy tak pomyslíte, že no keby si sem chodil častejšie na prevenciu alebo by si sa lepšie staral o zuby, tak jednak by ti to ušetrilo peniaze a nemuseli by sme mať spolu my nič dočinenie. Je to asi tak 95% prípadov toho, čo riešime každý deň. Čiže skoro všetci. To je skoro všetci, áno. Pán doktor, na záver, ak by ste mali dať jednu jedinú radu alebo spomenúť možno nejakú vec, ktorú by každý človek mal robiť preto, aby mal zdravé zuby po celý život, tak čo by to bolo? Čisti si zuby a choď na prevenciu. Úplne jednoduché. Úplne jednoduché. Nič náročné. Dobre. Nič náročné. Ušetri, choď, čisti si zuby a prídi sa ukázať raz za pol roka alebo raz za rok. Daj si tie zuby očistiť poriadne a máš vystarané na celý život. A nebudeme sa vidieť nikdy možno už. Možno na káve, možno na pive. Ďakujem vám veľmi pekne. Budem sa tešiť opäť na budúce v ďalšom dieli. Ďakujem krásne. Majte sa všetko dobré. Ďakujem, dovidenia.